dôstojný a výborný nasledovník, ktorý ho v tomto muzikáli zastúpil. O tom, že to urobil naozaj výborne svedčí fakt, že v roku 2006 za práve rolu Janošíka v muzikáli Malované získal literárnu cenu. A my sme veľmi radi, že prijal pozvanie na dnešnú prezentáciu a že prijal úlohu dnes nie Janošíka, ale krstného otca naozaj historickej knihy o historickom Janošíkovi, o naozaj pravdivej histórii karpatského zborníka. Milí priatelia, vítam medzi nami Janka Slzáka. Dobrý deň. Poprosím asistentku Marku, čím pokrstíte, že je zaujímavé vedieť, čím bude kniha pokrstená. Tak čím ste sa rozhodli pokrstiť túto knihu vy? No, ja som dostal do ruky valašku, som povedal, že to bude slivovica, prirodzene. Ale tá valaška sa predsa len trošku ťažšie leje. Ale som na druhú stranu rád, pretože ja nepijem a som si nemusel z toho upiť, tak ja som pijem z tej valašky. Musím priznať, že je našťastie trošku ľahšia, než mi dal do ruky Miško Dočelovánský spomínaný. Ja verím, že sa na nás pozerá, lebo toto miesto určite patrí jemu a ja som tu len čistý malinký zástupca. A ďakujem veľmi pekne za tú poklonu toho dôstojného nástupca. Štrngoce, čo to je? Trošku zlúku Janošíkovho. Vraj to patrí pekným dievčatám, lebo vraj to rozdával pekným dievčatám, takže toto dostane môžete považovať za kompliment. Takže prichádzam. Môžem presypnúť? Môžem presypnúť? Skúste. Ja môžem nazvať mikrofón. Ja som chcel len povedať, že ja som veľmi dlho premýšľal nad tým, čo ja tak asi poviem a napadli ma všelijaké politické záležitosti, predsa len toho Janošíka viacerí z nás máme v mysli ako tú slovenskú legendu, nie ako historickú postavu, ktorou naozaj bola. A ja som nejaké Janošíka dostával veľmi často na skúškach do Dubomíkova, pretože ja si vždy navštívujem historické znalosti o tom Janošíkovi, tak som ho dostával niekedy až do zúrivosti, už ma posielal niekam. A myslím si, že aj na povahe toho Janošíka by určite nepatrila nejaká povestný, poetický krst, taký nejaký prejav. Ja som chcel povedať niečo v tom zmysle, čo by podľa mňa teda aj určite sedelo, že nech tá kniha vám rozdáva to, čo Janošík nazvíjal vo forme vedomosti a radosti, ale čo je asi najdôležitejšie pre knihu, a pretože ja knihy veľmi milujem, ja sa považujem za knihomola, tak ja len im prajem, nech sa dobre predáva, to je asi dôležité, ale čo je úplne najdôležitejšie, nech sa vám páči a nech vám robí radosť, pretože to je alfa a omega, to je status quo a o tom všetko sa bude odvíjať všetko ostatné, len k dobrému, tak všetko najlepšie bude. Knižky Janošík, pravdivá história karpatského zborníka. A teda máme za sebou, pred nami je autografia, som veľmi rada, že tu máme Milenku Strhovca, že tu máme autora tejto knižky, že tu máme prekladateľku, že tu máme vydavateľku. Takže je možné, predpokladám, už si aj túto knižku odniesť, ale viac vám poviem vydavateľka aj Takže ďakujem vám všetkým, milí priatelia, že ste prišli, že ste s nami tu strávili hodinku. Dovolíme si vás zároveň pozvať na také malé občerstvenie, ktoré je tu takto schované za mnou. Samozrejme, kniha tamto v rohu, môžete si ju zakúpiť, môžete sa samozrejme dotknúť nášho autora, porozprávať sa s ním, takisto môžete sa porozprávať svoje zákon, kým nám neutečie. Takže ešte raz vám všetkým veľmi pekne ďakujem, som rada, že ste prišli. Celému v úvodzovkách realizačnému tímu
dnešnej akcie. Ďakujem za pomoc a za podporu. Ďakujem Polskému inštitútu, samozrejme, ďakujem agentúre Šarvant, ďakujem mojej milej spolužiačke a priateľke Anetke, ďakujem autorovi, bez ktorého by sme tu dnes nestáli a samozrejme všetkým ďalším a ďalším ešte raz ďakujem. Dziękuję.